Pán Kocúr z Kocúrova. Ukrajinská rozprávka. Istý človek mal starého kocúra, čo už nevládal ani myši lapať. I pomyslel si, na čo mi je, aj tak ho nemám čím živiť. Nech si radšej chodí po hore. Chytil kocúra a odniesol ho do hlbokej hory. Nechal ho samého a vrátil sa domov. Tu príde ku kocúrovi líška a pýta sa ho. Čo si zač? Kocúr odpovedá. Ja som pán Kocúr z Kocúrova. Líška na to. Ty mi budeš mužom a ja tebe ženou. Kocúr pristal. Líška si ho vedie do chalupy, všakovak sa mu zalieča. Vraj len čo dá kde ulapí sliepku, ani s nej neochutná, jemu ju dá celú. Raz zajačík zazrel líšku a vraví jej. Líštička, kmotrička, prídem k tebe na návštevu. A líška mu rečie. U mňa teraz žije pán Kocúr z Kocúrova. Roztrhá ťa. Zajac rozpovedal o pánovi Kocúrovi z Kocúrova vlkovi, medveďovi a diviakovi. Dali hlavy dokopy a hútali, kde by mohli uvidieť pána Kocúra z Kocúrova. Až sa dohodli. Pozvime ho na obed. A hneď vyratoval, kto čo zaobstará. Vlk vraví, ja pôjdem po mäso, aby bolo do kapustnice. A diviak vraví, ja pôjdem po zeleninu a po zemiaky. Medveď, a ja prinesiem medu na zájedku. Zajac, a ja kapusty. Poznášali všetko a začali váriť obed. Keď boli hotoví, radili sa, kto má pozvať na obed pána Kocúra z Kocúrova. Medveď vraví, keby mi prišlo utekať, nevládal by som. A diviak, ani ja nie som najvrtkejší. Vlk, ja som už starý a trošičku i nedovidím. Neostalo nič iné, len aby sa vybral zajačik. Pribehne zajac k líščej diere. Líštička vybehne, vidí, že pri chalúbke stojí zajačik na dvoch labkách, no už sa ho opýta. Čo tu chceš? Vlk, medveď a diviak ťa prosia, i ja ťa prosím, aby si k nám prišla na obed so svojím kocúrom z Kocúrova. Líška mu odvetí. Prídeme, ale vy sa poschovávajte, lebo vás všetkých roztrhá. Zajačik pribehne ku svojim a chvasce sa. Líška odkazuje, aby sme sa poschovávali, lebo sem príde Kocúr z Kocúrova a zaškrtí nás. Aj sa poschovávali. Medveď vyliezol na strom, vlk si sadol za kriak, diviak sa zaboril do chrastia a zajačik zaliezol do kružiny. A v tom líštička vedí svojho pána Kocúra z Kocúrova. Privedie ho k stolu, keď Kocúr zbadal, že za stôl už až prehýňa pod mesom, povie. Mau, mau, mau. Zveri sa nazdali, že kričí málo, málo. A šepcúci. Neprastník a skýsi, i to sa mu máli. Ešte i nás ožerie. Pán Kocúr z Kocúrova vyliezol na stôl a dal sa o dušu do jedenia. A keď sa najedol, roztiahol sa po stole a spal. Diviak ležal v chrasti nedaleko stola, keď ho zrazu uštipol komár na chvost. Plesol chvostom, Kocúr si myslel, že to myš, a skočil ta. Diviak sa dal v nohy. Pán Kocúr z Kocúrova sa zľakol diviaka. Vyskočil na strom a vyškriabal sa tá, kde sedel medveď. Keď medveď zbadal, že Kocúr lezie k nemu, škriabal sa po strome ešte vyššie a vyškriabal sa tak vysoko, že ho strom neudržal. Medveď spadol. Bum! Rovno na vlka. Všetci vzali nohy na plecia. Vidieť iba, ako trielia o stopesť. Zajac sa spustil za nimi, boh vie, ako zabehol. Vlk, medveď, diviak a zajac sa potom poschádali a vraveli. Aký malý, ale len, že nás všetkých nezožral. Ak máte nápad na nejakú rozprávku, ktorú by ste radi počuli, napíšte mi do komentára. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mi dáte like a pridáte sa k mojim odberateľom. Dovidenia pri ďalšej rozprávke.